啦啦啦啦啦啦啦啦啦啦啦。No ale tak aký bol návrat po dlhšom čase do seriálového kolotoča? Veľmi zaujímavý, pretože sa cítim ako taký mimozemšťan, by som to tak nazvala, ale vôbec vo všeobecnosti sa tak cítim, keď vyjdem z toho domu, pretože som tak dlho doma a v podstate stále doma, že sa cítim už len v tej jazde v aute, že teda akože to je, viem vôbec šoferovať, pamätám si to a mám dať teraz, kedy mám dať prednosť. A potom keď sem prídem a zrazu sú tu všetci tí ľudia, ktorých poznám už dlhé roky, pretože sme spolu pracovali na všelijakých projektoch. Tak je to taká nostalgia, na jednej strane je to pre mňa také, že konečne som medzi ľuďmi a na druhej strane som úplne taká, že musím sa do toho naspäť dostať, úplne som z toho celého vypadla. Takže veľmi sa teším z toho, že som dostala takúto príležitosť, ale na druhej strane som naozaj cítim na sebe, že taká celá rozheglaná a nejak si sa musím tak akože zase trošku ukludniť, tak akože, že vlastne naskočiť naspäť na ten systém a učenie sa textov a takýchto vecí, ale to je naozaj len taká malá rolička zo pár obrazov, taká epizódna postavička, takže nie je toho nejak extrémne veľa, takže takto mi to vyhovuje. A predsa, ako ti to dlho trvalo, kým si sa preorientovala z tých materských povinností zase na tie herecké dni, týždne? Prvýkrát, keď mi Peter zavolal, tak som sa jeden obraz nedokázala naučiť asi týždeň. Každý deň som sa snažila sa naučiť aspoň jednu vetu, lebo naozaj ten mozog tak vypne, že mi hrozne dlho trvá si zapamätať nejakú tú repliku. A potom, aj keď som sem prišla, tak som v podstate nestíhala vôbec registrovať, že to už ide ostra, teraz už ide ďalší obraz a vedia ani som ako čo a povedala som vôbec niečo. Taký proste rýchly blesk to takto preletí okolo mňa, že tie ďalšie obrazy už potom, čo mi zavolal tých pár krát, akože čo som mala prísť ešte raz, to už bolo zase trošku lepšie, ale tie začiatky sú také dosť také náročné. No tak vypadla som z toho, takže cítim to dostatočne.